pri Thai Skill Labe. Dneska sa naučíš sklopku do podrepu. Aby si sa naučil sklopku do podrepu, musíš robiť 4 kroky. Prvý krok je urobiť mostík. Druhý krok sa musíš pokúsiť urobiť skok do mostíka. Takto musíš zostať pevný. Ako si všimol, Dávidové nohy išli najprv hore a potom smerovali dozadu. Tretí krok, už musíš vyskúšať ozajstný skok a je možné, že vtedy padneš. Možno takto nejako, hej. Jedine, čo si dávaj pozor, je, že keď dopadávaš na hrudník, musíš mať zadržaný dých, čiže musíš mať plúca keby aspoň naplný plné vzduchom a musíš mať pevný krk, aby si nevybil dých a aby hlava neklepla o zem. A štvrtý krok je už vlastne vyskúšať celú tú sklopku, čo najväčším odrazom musí silno zapájať paže a nohy musí robiť klopky, oblúk a ťahať čo najviac pekný podozom. Presne tak, tak. Čiže toto sú 4 kroky, ktoré musíš vedieť zvládnuť na ceste naučenia sa k prvku sklopka do podrepu a v lepšom prípade, keď už zvládneš perfektne, môžeš ťahať boky vysoko.